Môžem? Mhm. Poď ďalej. Páči sa ti tu? Veľmi. Polož. Hneď sa vrátim, dobre? Mm. Zatiaľ sa tu môžeš poobzerať. Ďakujem. Nevedela som, že sa zaujímaš o aranžovanie. Prepáč, ja som... Ale to nič. Nič sa nestalo, nechaj to tam. Je to dobré, tak? No tak. Dobre. Hm. Môžem sa vás niečo opýtať? Pravdaže? Vy ste chodili na túto školu však? Mm-hmm. Vlastne na tejto škole sa to všetko začalo. A ako vidíš, aj pokračuje. Veru tak. Takže sa vám tu páči? Inak by som tu nebola. Človek má robiť to, čo ho baví. Je šťastný. Mm-hmm. Ale to neznamená, že celý život trávi medzi sušenými kvetmi.